nemal som tiež montáž. Tak som rýchlo pásko, toto som uviazal niekde. Neprezáznam pozície, nekomunikujem s hráčmi, ktorí sú živí a hrajú. Keď nestrieľate do priestorov, do ktorých nevidíte, teda vystrčíte zbraň spoza rohu. Mŕtvola! Mŕtvola! Sú v chodbe? Zopakuj to, sú v chodbe? Granát! Ty si nebol tu? Granát som hodil. Aha. Tuto v priehradke jeden. Tuto ho máte, nie? Tu, v tej priehradke. Áno, tam sa schoval. Tu, pred nami. Vidím na pušku. Dobre, mám ho. Dvaja boli aspoň. Odzadu. Idem tam. Zombík za mnou. Zombík za... Dívaj sa za seba. Počuješ? Žltá. Jo, bude vidí. Nehaj ho. Dobre, tak sa schovaj tam na schodoch. Môžeš, ja ťa kryjem. Môžete, kryjem ho. Môžete.
ono, Adrian. Teraz vidíš na ňo. Vynikajúco. Uhni, uhni. Môžete, ja ho vidím. Poď nízko. To je ono, teraz ho musíme mať. Dobre, dostal ho. Toto je čisté. Vľavo je čisté. Je tam kontakt? Idem s tebou. Kde? Ušiel, bežal dozadu. Hodím flashbang. Ale počkaj, hodím. Granát! Pardon, dobre, trafil si ma. Dobre, mŕtvý. Idem zobrať granát. Mŕtvola. Dobre. Nevybuchol. Dobre, za pneumatikami som ho dostal. Dostal som ho. Tam som ho dostal. Nie. A ja? Dobre, dobre, mŕtvy, teraz ma trafil. Dobre, teraz som dostal. Mám posledné 4 BBčka, toho by som sa chcel zbaviť a už idem. Mŕtvola. Veľmi dobre bolo a veľmi dobre mi šla aj puška. Akurát, že shotgun mi pustí zase plyn, takže ani keď som to chcel použiť, tak nebolo tam plyn. Aha. Vynikundajúca.